Ostali tie schody. Môžem, nie, prečo? Na strachu? Ne, len tuto. Počkaj, ja chcem tuto niečo ešte spraviť z tých schodov, ešte mám 28 schodov. Tuto nebude takto to. Ja tak nič, no dobre, počkaj. No, Som hneď späť. jasné. No, ale. Tu, no tak. Ja si myslím, že je to pekné, diváci, moji milí. Tak ja moc dnes Adam neviem čo rozprávať, lebo musíme sa vysieť rozprávať a ja povedať, čo sme vám chceli povedať, nám povedali, tak už neviem. Ako by to mohlo byť, ne? Kde to zrovnáme? Áno, takto. Zrovnáme to. Ja sa s tým ešte mimo záznam pohrám trošku, tak nevadí. Podlahu zatiaľ ešte nemusíme robiť. A spomenuli sme už v tom prvom videu, že Čo? že môžu posílať parkour mapy. Áno, hovoril som. Parkour mapy a skyblock, pre nám mohli poslať, aby sme si zahrali dvaja. Ale taká. Tu máš 3 dreva, tak si nechám. Už bude noc, takže pôjdeme asi bojovať. Oheň proti ohňu. Dajme dnevi. Bol Harry Potter. Vyšším pozeráva. Ne, to len tak. Ja, informačka. No, Ja som to videl a hneď som to prepal. Ja sa priznám, ja to nemám také momenty. tam je čárny marifuk. To ja dokážem. Tak to nebude teď dverka moje. A čo si ako s tým chcel spraviť? Čo 4 dvere? Chcel som to uzamknúť, víš. A však je to rezidencia, tak na čo? Pozri sa takto. Tam tieto dvere sú zlé. Ne, počkaj, však ja mám schody. Nero! Cesty. Tak ne, dobrý ty. Dvere sú zlé. Múni z hlavu. Nejdu otočiť. No nechaj takto, hotovo. To budeme takto chodiť. Čo už? Alebo, počkaj, ja som dostal ešte lepší nápad. No tak ja, ale mám na starosť toto, týto. No. Že... Čo som spravil? Na hlupák. Ešte toto potrebujem. Toto? No tak asi tak pôjdem, ako vidím, tak pôjdem na sklo. Ale no, zombík. Ale potrebujem aj drevo. Ja mám ešte 38, keď chceš dám. Aha, tak daj. Tak. Tu sa tam sa musím dookola. Ja si myslím, že takto je to dobré. No, super. Kde si? Musím ísť dookola. Tak si ja sedom. Ešte No asi... dobre, daj mi to drevo. Hodil som si ho. Ja si zeberem to... Kde? Aha, tu. Hado. Nevšimol som si. Aha. No, už môžem urobiť strechu. Čo, no to je no, urob. Som to pohodil. Kurva. Tak tu vás, si sa na stejkov, ty už máš na... Spajko. Ideme robiť strechu. Čo? Tu máš. A čo? Aj? A daj si sedom, prosím ťa. Už mám. No dobre. A ukáž mi ty pece. Je to síce pekné takto, ale nie to vidieť. Ježiši, tu som aj minul. Tak nemal som moc kúskov, no.
Oho. I am perfect, jak to mi vymyslel. Dobre. Na to blokuje do krčic. Máš ešte drevo? Nemoc. Moment. Stromy. To je super pohodička, kontroloval som počítač, prepáčte. Takže ja sa tu takto vysvietím. Do pekla by sme mohli ísť. Do Netheru pôjdeme až neskôr. Je V inej časti. Až keď budú diamanty, tak povím, na rovinu. To je ďaleko ešte. Ani ne, však mimo záznam, keď budeme hrať. Máš jeden kúsek, dreva. Tak to môžem byť. Iba na to, že tu robím. Lepo. Ale, ideš. Ale. Ale. Tak A v čom budeš strihať videá? ja v ničom, prečo? No jak tam chceš dať obidve? Čo obidve? Aj z môjho pohľadu, aj z tvojho. Ja aj to až potom budem robiť. Toto si tu môžeme takto oddeliť, čo ty na to? Že tuto bude skla na tejto polovičke a na tejto dom. Dobre, len potrebujem sekeru. Urob si, aj mne už sa tu dupne. Máme drevo pre Boha? Kanku kam? Však je, ale z toho, víš, to je špatné. Spravaj mne prosím tá lopatu a sekeru. Tebe? No, to už nemám. Lopatu a sekeru. Ja tu možno hlavu na pamiatku, daj si ju na seba, ja som zvoličky. Ježiš. Počkaj, ja nám túto trošku vystavím, čo ti na to. Pavúci, teraz zombie. Zombie. A lopata sa mi či akože nevyrobila? Skeleton. Čo ty na to? Ja som tam takto. Nevadí, tak daj. Lopatu a tam máš krompáč. Kromp som nechcel, sa sekeru volšeného. Ja, tak sorry. Ale to sa si ideš aj tak podľa mňa. Tak si tam máš. Thanks. Čo som chcel A lopatu? potom mi to ešte daj naspäť. Sekeru si musím aj ja urobiť. Á, to je tvoja hlava? No, to máš ode mňa. To je díky. Sekerky spojíme a lopaty. Ja mám. Tak tu máš ešte o jednu lopatu som spravil navyše. No nič, tak idem ja bojovať s príšerami. A Idem na drevo. už sú to pred našim domom. Musíme to tu osvietiť. A tým príšerami som myslel čo? No jasné, že piesok. Enchantovaný luk, power 1. Ten je môj. Idem dookola. OK, power 1 je môj luk. Pozor na to. Ja vysadím. Trochu to tu posvietí. Ale ideš tu ty pavúk. Ty si Ja. začínaš skap. Je to už je po tebe. Trochu to osvetlím ja. Osvetlíme trošku okolie, ne? Máš torčky? No však aj to by som dal pol stachu, tuším. Lebo už nemám. Haló, skap. Tá krvená hovno to nevidíš potom niekedy. On mi tu pošlapal za hradku, špína. Píder, hlavu mám. No už je ráno za chvíľu. No ešte pred dom dáme takto hlavy ako vystráž. Že sa radšej nechodte. OK. Budete na tomto serveri. Tak možno nájdete náš dom, tak sa nezlaknite. No to, ty brďo, poď sem na to. Skôr ty, aby si sa teraz nezlakol. Počkaj, zabíjam tú lepíčku.
No, pohnú, lebo ide celá hmata zombíkov a skeletov. Útok! No, ideme na ne. Tak toto bude taký bojový, až by som povedal server. Zombík ze zlatú onu, Som tu onu, trubu. Je vajíčko. ale asi ho nezabijem. What the fuck? Nešibe. Jo. Spravodlivosť Ale víťazí. nemám tú zlatú hlavu. Zapamätaj, to bola Homa. Ja, Detičky, zapamätajte si, spravodlivosť vždycky vyhráva. dobrá rada. Dobrá rada do života. Ale ideš ty? Ale niekde sa ma pripojil, ahoj. What? Kto je? Taký je tu. Ale prosím, pozdrav do videa. Super Creeper. Myslíš, že pozdraví? Tak no ja, no je to jedno, že máme rezidenciu, nič nás ničiť nemôže, na nás keď bude útočiť, snad sa obránime. Další. Fúha, takže oni tu hrávajú najviac cez noc, ale tento server už má asi pol hoďku, takže Ada rozľúď sa. Čaute. Ahojte.